12. apríla sa konalo mimoriadne zasadnutie obecného zastupiteľstva, témou ktorého bolo schválenie všeobecne záväzného nariadenia upravujúce komunálny a drobný stavebný odpad. Prerokovanie a schválenie pripraveného návrhu je potrebný k projektu, ktorý 4. apríla predložil starosta Gabriel Vík. Financie 312 000 eur a tiež vlastný zdroj vo výške 15 600 eur podporujú rozšírenie zberného dvora a nákup strojov. Dvor by bol rozšírený o nádrže na komunálny a drobný stavebný odpad. Vzhľadom na zákon o odpadoch, ktorý je platný od 1. januára, by bol všeobecne záväzné nariadenie upravujúce komunálny a drobný stavebný odpad, takisto upravený začiatkom júna. Poslanci prijali návrh na zmenu všeobecne záväzného nariadenia a schválili, aby program hospodárskeho rozvoja obce bol rozšírený o zoznam strojov v hodnote 312 000 eur uvedených v projekte. Zastupiteľstvo schválilo zámer o prenájom rodinného domu v katastri Maďarský Svodín so súpisným číslom 47. Žiadateľkou je Erika Silašiová. Pre opakujúce sa finančné problémy opäť rokovali o prevádzkovaní školskej kuchyne a jedálne. Z toho vyplývajúc, starosta Gabriel Vík povedal návrh na reorganizáciu školskej kuchyne, ktorá doteraz patrí pod riaditeľstvo základnej školy Lajoša Čongrádyho. Starosta považuje reorganizáciu kuchyne pod zriaďovateľa, ktorým je obec Svodín, za účelové, pretože samospráva by mohla flexibilne reagovať na prípadné problémy. Materská škola od septembra bude mať vlastnú kuchyňu a keď od začiatku školského roka ministerstvo schváli žiadosť o reorganizáciu školskej kuchyne a jedálne, tak aj tá bude patriť pod obec. Plánujú aj možnosť, že školská kuchyňa by mohla variť aj pre seniorov a tiež pre rôzne podujatia a nevylučujú ani možnosť, aby poskytla obed pre skupiny návštevníkov Domu ľudových tradícií. Kuchyňa materskej školy a kuchyňa základnej školy by mali spoločného vedúceho a zamestnávateľom zamestnancov školskej kuchyne na miesto základnej školy Lajoša Čongrádyho by bola obec Svodín. Starosta Gabriel Vík povedal, že dúfa, že kuchyňa s rozšírením svojich služieb bude môcť využiť svoju kapacitu, v dôsledku čoho by sa mohli udržať, prípadne zvyšovať pracovné hodiny. Zastupiteľstvo schválilo predaj rodinného domu so súpisným číslom 158 v katastri Maďarský Svodín Františkovi Jakabovi a manželke, keďže zámer o predaji bol zverejnený a nákupná cena zaplatená. Prenájom neobytných priestorov takisto dostal zelenú. Firma Also SRO si prenajala garáž so súpisným číslom 1310, ktorý sa nachádza na zbernom dvore v obci v katastri Nemecký Svodín. Poslanci schválili aj prenájom rodinného domu so súpisným číslom 1087 pre Juliusa Baláža a Renátu Felišerovú. Schválili aj prenájom vypožičaného domu so súpisným číslom 456 v katastri Maďarský Svodín. Dom si po zverejnení zámeru berie do prenájmu Julius Čičo. V rámci interpelácií si žiadal slovo Štefan Šimonka, nezávislý poslanec, ktorý upriamil pozornosť prítomných na to, že pri ceste do Želiertag je už dlhšiu dobu vysypaný stavebný odpad a okrem toho, že znečisťuje životné prostredie, sťažuje prechod poľnohospodárskych strojov. Druhou tematikou, ktorú uviedol poslanec, bolo kosenie cintorínov, ktoré treba riešiť, pretože je nemožné tam prejsť. Starosta Gabriel Vík na to reagoval tak, že po úprave nemecko-svodinskej cesty nasledujú cintoríny. Zdôraznil, že tohto roku pracuje 4-5 kosačiek a tiež malý traktor na kosenie, avšak priestory oproti minulým rokom sa znásobili. Čoraz viac ľudí necháva verejné priestranstvo pred svojím domom nepokosené. Podľa starostu to treba zmeniť
A už v jeseni treba rokovať o tom, že buď sa zavedie daň, alebo kosenie na spomínaných priestranstvách budú vykonávať za symbolickú cenu, okrem obyvateľov nad 60 až 65 rokov, ktorí kvôli svojmu fyzickému stavu sa o tieto priestranstvá nemôžu starať. V zmysle platného všeobecne záväzného nariadenia obec nemôže ukladať občanom za povinnosť pokosiť verejné priestranstvá pred svojím domom. To treba zmeniť. V rámci interpelácií Eva Sakálošová, nezávislá poslankyňa, žiadala, aby boli zmluvy a faktúry obce a príspevkovej organizácii Šojden zverejnené na webovej stránke obce. Ladislav Zelenaj, prednosta obecného úradu, oznámil, že po prichystaní podpísaných zmluv a zoznamu faktúr budú pravidelne zverejnené na webovej stránke obce. Sabol Čleboc, poslanec SMK, sa zaujímal o stav knižnice, keďže mal také informácie, že bude zrušená. Starosta reagoval tak, že návštevnosť knižnice je síce nízka, ale sa nejedná o jej zrušení. Knižnica po technickej prestávke, kedy bolo vyradených 1000 kníh, opäť prijíma návštevníkov. Knižný fond našej knižnice tvorí 12 000 kníh, avšak veľa z nich je starších než 15 rokov, o ktoré čitatelia nemajú záujem. Knižný fond potrebuje obnovu, čo si žiada výdavky, ktoré je potrebné naplánovať do rozpočtu. Starosta Gabriel Vík dodal, že pracovníkov v oblasti kultúry by chcel zlúčiť a vedľa knižnice vytvoriť Centrum kultúry. V 11. vysielaní Svodinského magazínu sme oznámili, že poslanci si vypočuli zástupcov Nemesko-Svodinskej a Dolnej Jablčnej ulice. Niekoľko desaťročné problémy spôsobené potokom Dobra prinútili tamojších obyvateľov, aby svoje obavy zhrnuli do petície. 18 podpísaných občanov žiada vedenie, aby upravili tok potoku Dobra do pôvodného stavu a zabezpečili odtok vody, aby bola napravená dávno pokazená a nepremyslená situácia. Starosta žiadal o pomoc hydrometeorologických odborníkov, ktorú ju aj poskytli. Na základe vyhotoveného výskumného štúdia Ekosolár sa na aktuálny stav tejto problematiky spýtal Gabriel Lacko, poslanec SMK. Starosta Gabriel Vík informoval poslancov o tom, že obec všetko vykonala tak, ako to bolo v výskumnej štúdii napísané. Využili prvú možnosť. Vyčistili studňu pred obchodom Jednota Coop a tiež prináležiace rúry. Naďalej sa konajú merania prameňmi vyprodukovaného množstva vody, čo znamená 40 až 50 kubíkov vody denne, avšak denné množstvo postupne klesá. Merania sa budú vykonávať 1 mesiac. Podľa starostu problémy obyvateľov spôsobilo upchanie rúr, pretože od obyvateľov prišli ohlasy, že z pivníc sa stratila voda alebo je na ústupe. Výskumné štúdium vypracoval Štefan Kováč, hydrológ, ktorý na vykonanie čistenia odporúčil firmu Štrba z Veľkých Loviec, ktorá čistenie vykonala za 557 eur až 20 centov. Na koniec zasadnutia prišiel Laco Holub z okresu Vranov nad Topľou, ktorý na bicykli cestuje po celom Slovensku. Starosta Gabriel Vík potvrdil, že bol aj vo Svodíne a okrem obecnej pečiatky poskytli cyklistovi aj prospekty o našej obci a rôzne darčeky.